Je tu stíhačka, ktorej sa Rusko obáva viac než akejkoľvek inej, ktorú Ukrajina doteraz dostala. A keď sa na ňu pozriete zblízka, nedáva zmysel sa ho báť však, aspoň na prvý pohľad. Podľa technických údajov sa dokonca zdá byť skromný, lacnejší a jednoduchší než stíhačky, ktoré už Ukrajina používa. A aj tak to bola práve jeho prítomnosť, ktorá prinútila Kremeľ prehodnotiť celú svoju vzdušnú stratégiu. Táto stíhačka je Gripen, vyrábaná vo Švédsku. A koncom mája Švédsko uzavrelo dohodu o jeho dodaní Ukrajine. Teraz si všimni jednu vec, pretože je to jadro všetkého, čo príde ďalej. To, čo robí toto lietadlo nebezpečným, nie je nič z toho, čo robí, ale to, čo necháva zmiznúť. Skutočnou zbraňou v tejto dohode nie je stíhačka, ale vzdialenosť. Aby sme to pochopili, musíme začať problémom, ktorý už 2 roky nedáva Ukrajincom spať. Ruské lietadlo, na ktoré nikto nedokáže dosiahnuť. Od začiatku vojny Rusko našlo spôsob, ako bombardovať Ukrajinu takmer bez rizika. A volá sa to klzáková bomba. Funguje to takto. Rusko vezme starú bombu zo sovietskej éry, takú, ktorá len padá a priskrutkuje na ňu lacnú súpravu. Krídla, ktoré sa rozvinú a navádzací systém. Zrazu sa z tej jednoduchej bomby stane zbraň, ktorá sama plachtí desiatky kilometrov až k cieľu. Každá z nich nesie stovky kilogramov výbušniny. Niektoré vážia viac ako 0,5 tony. Tieto bomby zhadzuje predovšetkým jedno lietadlo. Su-34 frontový bombardér Ruska. Vystúpi, letí do bezpečnej vzdialenosti za vlastné línie, zhodí bombu, otočí sa a letí domov. Nikdy sa nepriblíži natoľko, aby sa dostal do dosahu ukrajinskej obrany. Zhodí bombu zozadu a zmizne. A objem toho je desivý. Len v januári 2026 podľa ukrajinského generálneho štábu zhodilo Rusko rekordných viac ako 5700 kozákových bomb na Ukrajinu. Za jediný mesiac. Drvia zákopy, zhadzujú celé budovy, mažú obranné pozície z mapy. A čo je najhoršie pre tých na ukrajinskej strane, je pocit bezmocnosti. Pretože lietadlo, ktoré to robí, tam lieta, je viditeľné na radare. Ale je nedotknuteľné. Ukrajina jednoducho nemala ako zasiahnuť Su-34 skôr, než zhodí náklad. A presne tento problém rieši dohoda so Švédskom. Ak ti toto video už teraz pomáha vidieť túto vojnu spôsobom, aký titulky neukazujú, prihlás sa na odber kanála. Takto môžeme naďalej prinášať tieto analýzy. Ale potom si povieš, počkaj, Ukrajina už predsa dostala viacero západných stíhačiek. Nemohli to tým vyriešiť? A toto je tá časť, ktorá prekvapuje. Ukrajinci naozaj majú moderné západné stíhačky. Dostali F-16 od viacerých európskych krajín. Dostali aj niekoľko Mirage 2000 z Francúzska. Sú to veľmi schopné lietadlá. Ale narážajú na 2 veľmi špecifické limity, pokiaľ ide o tento problém s klzavými bombami. Prvým je dosah. Raketové strely, ktoré tieto stíhačky dnes na Ukrajine nesú, nedosiahnu na Su-34, ktorý zhodí bombu z väčšej diaľky a stiahne sa späť. Keď by sa ukrajinský F-16 priblížil dostatočne na to, aby vystrelil, ruský už splnil misiu a vracia sa späť. A druhý limit je ešte hlbší. A práve tu si takmer nikto nevšíma. Tieto západné stíhačky boli navrhnuté podľa logiky. Logiky tých, ktorí majú veľké a bezpečné základne. Potrebujú dlhé a dobre spevnené dráhy. Potrebujú zosilnené hangáre, robustnú údržbárskú infraštruktúru a veľa špecializovaného personálu. To znamená, že presne to, čo sa Rusko počas celej vojny snaží zničiť. A naozaj to aj ničí. Aby ste mali predstavu, v júni 2026 sa už objavovali správy o ukrajinských dronoch, ktoré prenikali do betónových úkrytov, kde Rusko uchováva vlastné lietadlá. Platí to na obe strany. Pevná základňa, každý vie, kde sa nachádza. A to, čo každý vie, kde sa nachádza, sa stáva terčom. Takže problém Ukrajiny nebol jednoducho zohnať lepšiu stíhačku. Bolo to niečo iné. A odpoveď na to má 2 časti. Prvá je raketa.
A tu prichádza na rad súčiastka, ktorá mení ruské výpočty. Raketa s názvom Meteor. Meteor je považovaný za najlepšiu západnú raketu vzduch-vzduch s dlhým doletom. A jeho tajomstvo spočíva v motore. Väčšina rakiet používa raketový motor, ktorý horí len niekoľko sekúnd na začiatku a potom raketa zvyšok cesty len plachtí a stráca rýchlosť. Niečo ako auto, ktoré zrýchli a potom ide ďalej na voľnobeh, kým postupne nezastaví. Meteor je iný. Používa motor nazývaný náporový motor, ktorý neustále spaľuje a poháňa raketu počas takmer celého letu. Až takmer do momentu, keď zasiahne cieľ. Nespomaľuje. Udržiava energiu až do konca. A to vytvára niečo, čo vojaci nazývajú zóna bez úniku. Je to pásmo, v ktorom ak sa nachádzate, nemá zmysel manévrovať, nemá zmysel utekať. Raketa vás dostane. Pri Meteore toto pásmo presahuje 60 km. Letí viac ako 4-krát rýchlejšie ako zvuk. A to nie je všetko. Meteor doletí oveľa ďalej ako akákoľvek raketa, ktorú Ukrajina mala predtým. A to je to, na čom záleží, pretože jeho účinok nie je ani tak v zostrelení viacerých ruských lietadiel. Účinok je iný. Od momentu, keď pilot Su-34 vie, že môže byť zasiahnutý tam vzadu, v zóne, ktorú považoval za bezpečnú, už nemôže jednoducho vystúpať, vypustiť klzavú bombu a pokojne sa vrátiť. Každý vzlet sa stáva rizikom. A to je to, čo som mal na mysli na začiatku, keď som povedal, že zbraňou je vzdialenosť. Pretože Meteor nemusí zasiahnuť každý Su-34. Stačí, aby urobil nebo dostatočne nebezpečným na to, aby doň Rus už nechcel vstúpiť. To je prvá vec, ktorú táto dohoda nechá zmiznúť. Bezpečné nebo, z ktorého Rusko zhadzovalo bomby. Lenže je tu jeden problém. Nech už Meteor doletí akokoľvek ďaleko, stíhačka, ktorá ho odpáli, stále musí niekde vzlietnúť a niekde pristáť. A Rusko je veľmi dobré v ničení miest, ktorých polohu pozná. A práve tu tento konkrétny stíhač Gripen ukazuje, prečo je taký desivý. Pretože bol navrhnutý od prvého šroubu tak, aby nemal žiadne pevné miesto, kde by mohol byť napadnutý. Dovol mi povedať ti tie čísla, pretože sú takmer neuveriteľné. Gripen zlieta z dráhy dlhej 500 metrov. Pre porovnanie je to len zlomok toho, čo potrebuje bežná stíhačka. Pristáva na 600 metroch bez potreby brzdného padáka, bez háku, bez ničoho. Môže operovať z bežného úseku cesty, po ktorej jazdíte autom. A keď pristane na doplnenie paliva a znovu nabitie zbraní, trvá to menej ako 10 minút. Vykonáva to tým 6 ľudí a z tých 6 len jeden musí byť špecializovaný technik. Ostatných 5 môže byť rekrutov so základným výcvikom. A zamysli sa, čo to znamená v praxi. Ukrajina už nemusí sústreďovať stíhačky na 3 alebo 4 veľkých základniach, ktoré Rusko pozná naspamäť a má ich v hľadáčiku. Môže rozmiestniť tieto lietadlá na desiatky miest. Úsek diaľnice tu, skrytá dráha uprostred lesa tam, kus asfaltu uprostred ničoho. Stíhačka pristane, 6 ľudí ju za 10 minút dotankuje a znovu vyzbrojí a ona sa vráti do vzduchu. A práve tu sa ruský problém dramaticky zväčšuje. Predtým musela nájsť a zničiť 3 alebo 4 základne. Teraz by musela loviť desiatky pohyblivých bodov, ktoré sa neustále menia a o ktorých nevie, kde sa nachádzajú. To je druhá vec, ktorú táto dohoda spôsobí, že zmizne. Pevný cieľ na Zemi. A teraz spojte obe časti. Meteor spôsobí, že bezpečné nebo pre Rusko zmizne a Gripen spôsobí, že cieľ na Zemi zmizne. Rusko začne bojovať proti nepriateľovi, ktorý nie je nikde a zasiahne ho z diaľky. Preto samotná F-16 nestačilo. Nech je verzia, ktorú Ukrajina dostala, akokoľvek moderná a schopná, stále potrebuje tú veľkú základňu, ktorú Rusko rado napáda. Gripen ju nepotrebuje. A čo je na tom najzvláštnejšie? Nič z toho nebolo vytvorené s ohľadom na Ukrajinu. Tento stíhač bol navrhnutý pred 40 rokmi pre inú vojnu. Aby ste pochopili Gripen, musíte sa vrátiť do Švédska počas studenej vojny.
Predstavte si situáciu krajiny v tom čase. Švédsko bolo neutrálne, ale Sovietsky zväz malo prakticky na hranici. Na druhej strane mora. A Švédi mali jednu istotu, ktorá organizovala celé ich vojenské myslenie. Ak by vojna začala, švédske letecké základne by boli zničené v prvých hodinách. Sovieti by poslali bombardéry a rakety, aby zničili švédske letectvo na zemi. Ešte skôr, než by lietadlá stihli vzlietnúť. A pozri, aké geniálne rozhodnutie Švédi prijali. Nesnažili sa opevniť základne, aby odolali útoku. Urobili pravý opak. Rozhodli sa, že základne prestanú byť dôležité. Rozptýlili letectvo po celej krajine na približne 200 dráh. Spevnené úseky bežných ciest, malé letiská, krátke dráhy ukryté v lesoch. Myšlienka bola jednoduchá a radikálna. Ak nepriateľ zničí jednu základňu, nezáleží na tom, pretože ich je ďalších 50. Nemôžete zničiť cestnú sieť celej krajiny. A táto filozofia neformovala len cesty, ale aj samotnú stíhačku. Keď švédsky inžinieri začali navrhovať Gripen v 80. rokoch, východiskovým bodom nebolo, že chceme najsofistikovanejšiu stíhačku na svete. Bolo to, chceme stíhačku, ktorá môže vzlietnúť z akéhokoľvek kúsku asfaltu, byť znovu vyzbrojená malým tímom a vrátiť sa do vzduchu za 10 minút. Navrhli lietadlo pre najhorší možný scenár na deň, keď sa všetko pokazí, základne sa premenia na krátery a to jediné, čo zostane, bude úsek cesty, 2 nákladné autá a 6 chlapov s skrutkovačom v ruke. A teraz prichádza časť, z ktorej behá mráz po chrbte. Tá vojna sa nikdy nestala. Sovietská invázia, ktorej sa Švédsko tak veľmi obávalo, nikdy neprišla. Gripen bol navrhnutý pre vojnu, ktorá bola 40 rokov len hypotézou. Lenže scenár, ktorý si Švédi predstavovali, sa v trochu inej podobe odohráva práve teraz na Ukrajine. Rusko dnes robí Ukrajincom presne to, aby Sovieti urobili proti Švédsku. Zameriavajú sa na letectvo na zemi, pretože tam je najslabšie. A stíhačka, ktorá bola navrhnutá pred 40 rokmi, aby prežila práve túto konkrétnu nočnú moru, teraz vzlietne z ukrajinskej diaľnice proti dedičovi tej istej Sovietskej únie. Nejde o zázračnú zbraň, je to starý nápad, uchovávaný 4 desaťročia, ktorý sa zrazu stal správnou odpoveďou. A tak vyvstáva otázka. Čo táto dohoda naozaj mení pre Ukrajinu? Pozrite sa, po prvýkrát počas vojny to ruské lietadlo, ktoré sa zdalo byť nedotknuteľné, už nie je nedotknuteľné. Pilot Su-34 už nemôže pokojne vzlietnúť, zhodiť bombu a vrátiť sa domov, ako by sa nič nestalo. Odteraz je každý jeho štart stávkou. A nie len vo vzduchu. Na zemi Ukrajina už nie je tým ľahkým cieľom ako predtým. Namiesto 3 alebo 4 základní, ktoré Rusko pozná naspamäť, má teraz stíhačky ukryté na desiatkách úsekov ciest, o ktorých nikto nevie, kde sú. Všimni si, čo to odhaľuje. Gripen nevyhráva streľbou. Vyhráva tým, že prinúti ruské lietadlo ustúpiť bez jediného výstrelu a cieľ na zemi zmizne z akejkoľvek mapy. Je to ten istý nápad, aký mala Švédsko pred 40 rokmi, keď navrhlo túto stíhačku, aby prežila inváziu, ktorej sa obávalo, ale ktorá nikdy neprišla. Vojna, na ktorú bol Gripen vytvorený, sa vo Švédsku nikdy neodohrala. V skutočnosti sa odohráva teraz, na Ukrajine. Stíhačka dorazila so 40-ročným oneskorením do nesprávnej krajiny, ale v presne správnom čase. Teraz mi povedz, veríš, že táto stíhačka naozaj urobí rozdiel na boisku? Napíš dole do komentárov, čo si o tom myslíš. Pretože toto je len prvá várka. Švédsko už hovorí o tom, že pošle ďalšie. A tento príbeh Ukrajiny, ktorá si berie späť vlastné nebo, sa ešte len začína. Prihlás sa na odber kanála, aby si mohol sledovať, ako to pokračuje. Vidíme sa pri ďalšom videu.